to je veľmi osobná, volá sa Kaluš. Kaluš. Pozerá sa dieťa na muža, plače burlivým záchvatom. Chlapec hľadiac na muža, zrútil sa strachom zo seba. Pozerá sa muž na dieťa, roní divoké slzy. Muž hľadiac na chlapca, zrútil sa strachom do seba. Kaluš a doň hľadia chlapec a muž. Otáčajú sa chrbtom k sebe, kráčajú od kaluže do blata pár krokov. Nabíjajú revolvery. Otáčajú sa na seba, streľba a pach krvi. Muž leží v bahne riedenom krvou. Chlapec sa topí v bahne a vlastnej krvi. Nik neprežil. Kaluž a v nej odraz slnka. Iný svet, iný príbeh. Kaluž, chlapec a muž sú nahí. Podídu do kaluže. Otočia sa tvárou k sebe, pozrú si hlboko do očí. Chlapec umie muža, muž umie chlapca. Potom sa objímu. Kaluž slz, mnoho slz, ani kvapka krvi. Rovnaký svet, rovnaký príbeh. Chlapec a muž sú jedno, kráčajú spolu. Niekedy malé kroky, inokedy veľké. Chápu sa a rešpektujú. Chlapec pripomína mužovi, kým bol. Muž pripomína chlapovi, kým bude. Dnes jestvujú súčasne. Zatmenie slnka mesiacom, totalita, ktorá na sekundu trvá večne. Díky. Ešte mám jednu. To bude tiež trošku o smrti. Totiž to minulý rok v marci zomreli za 2 týždne obidvaja dedovia. Táto som akože bol dosť v píči, tak teraz sa venujem téme smrti dosť. Rýžové pole života, zeleň, narodeniny a pohreb. Červená žeravá sféra sa skrýla za horizontom. Vlnia sa veľké trávy prúdom vetra. Husto obývané mesto a pri ňom džungľa. Cvrčky cvrkocú na oslavu života. Poštové holubice zbiehajú sa z celého sveta. Nádherný deň na čokoľvek. Na život a aj na smrť. Rieky tečúce opačným smerom sa zbiehajú. Okrúžne prúdenie vody. Modré nahé nebo so štipľavo-oranžovými záhybmi. Prilietáva 1000 vtákov. Každý krajší ako ten predošlý. Dnes ma nerozhodí nič. Včera som bol Perun, dnes Budha či Kama. Inak sa dnes nedá. Dnes bdiem skrze krásu. Rýžová nostalgia čias, kedy som začínal žiť. Elán a vzrušenie z každodenného poznania. A jej narodeniny. Oslava jej sladkej prítomnosti. Oslava jej senzuality a živočíšnosti. Dnes ju ľúbim. Dnes je mojou múzou. Na pevnine aj na vode. Idem sa s ňou prechádzať. Pochovávajú mi deda, tak sa idem prejsť. Najlepšou odpoveďou na smrť je život. Díky. Chcela by som na pódiu znova privítať Nachta. A keďže nemám už čo povedať predpísané, čo on sám o sebe povedal, tak skúsim niečo o ňom povedať ja. A nepozeraj tak na mňa, hej, prosím. Ja a Nacht sme mali trošku sladkokyslé začiatky, keď som mu skomolila meno. Keď prvýkrát prišiel slemovať, za čo som sa ospravedlnila a ospravedlňujem sa znova. Ale to na kvalite jeho tvorby aj tak neubralo. A aj tak to bol banger. Takže nie je dôvod. A som rada, že ho môžem tuto privítať znovu. A tentokrát pod správnym menom. Takže privítajte Nachta! Sa centruje? Ja sa snažím byť zacentrovaná. No, každopádne nič sa nedieje. Dneska nie som Max, ani Matúš, ani žiadne iné mená od OZ Slam Poetry SK. No,
Každopádne, ešte stále som sa úplne nerozhodol, ktorý z dnešných textov by som chcel predniesť. Čiže vám dám na výber. Máme tu text po slovensky, po anglicky, alebo po ukrajinsky. Alebo teda s časťami po ukrajinsky, čiže môžete teraz nejako zdvíhať ruky, alebo ja neviem, ako sa nejako dohodnite. No, čiže let's go. Text po slovensky. OK, text po anglicky. OK, po ukrajinsky ani netreba. OK. Dobre, nikto tu nemá rád Ukrajincov. No, to budem využívať. OK, takže mi dajte sekundu. A ja to hneď nájdem. Inak toto je podľa mňa moja najkrajšia tvorba. Just a fun fact. Akože ja sa samohodnotím kľudne, ja s tým nemám problém. Ale tento mikrofón ma dneska zabíja. OK, čiže poďme na to. The feel of moon. So do you like the night? Do you enjoy the darkness? Do you feel empty, or do you just like the silence that night brings within? I must say, I have fulfilled what I wanted to. I was cherished, awed, and presented with the biggest gift of feeling the thorny yet still breathtaking roses in my heart. I had what I dreamt about, and what I dug my nails into life was so hard one could only see the scars on my fingertips after. I achieved a local dance in my heart, and my dear, I'll be forever thankful for that. If I were just a little bit less tired, I'd be... So when I hug the silence so hard, I feel the emptiness in my soul leave my heart. I'll be thinking about the moon and the sunset, just like I've wished. I truly felt the agonizing screech, an absolute pierce through of the play-ending lights breaking through my soul with the deepest meaning of it all, the feeling of moon and all the stars shining just like our love used to. Before it got quiet and I could only hear the beautiful words, the songs and the memories me and you shared like a piece of bread at 7 a.m. Because I truly am. I'm truly apologetic and honestly sorry about the lack of interest, about the fact I didn't satisfy all your needs, and the fact that I left you hungry while I ate. So when our two butterfly souls met and tears were shed, I've only ever wished for you in my head. I wish for us to feel the moon. Hopefully, you can see me in the moon you see, and I can see you in the one I do. And suddenly I feel tears in my eyes, filling up every crevice between my eyelashes. I bring my hand up to my face to cover up my face. And when I try to speak, my voice is so high-pitched and wobbly. And as I rest my head on a pillow that I specifically put in my bed so I can cuddle you somehow, I just ask myself, am I childish? Maybe. But this is the best that I can do. As I feel the moon. And it's beautiful, isn't it? Thank you. Ak ste tento slam počúvali s otvorenými očami, prišli ste o veda. Nie, ale to mal byť kompliment, že keď ste sa ako do toho fakt, že započúvali, že iba započúvali aj s tou hudbou v pozadí, bolo to wonderful. Ale neviem, ako sa to povie po švedsky, sorry Mišo, ale... Wunderbar! Nebudem to opakovať, nechcem akože ofendnúť žiadnu kultúru. Ani moje meno. Radšej nie, akože veľmi tento film oceňujem ako človek, ktorý má zvláštne prepojenie s mesiacom. A ako ďalší sa nám predstaví slamer, ktorý sa predstavil po Nachtovi aj v minulom kole, takže žiaden veľký šok. Ale nie, Vivi som stretla prvýkrát na kvalifikáciách asi mesiac dozadu a úprimne musím povedať, že to je tak pozitívna a príjemná osoba, ktorej blízkosti sa môžete nachádzať a len som to ako chcela povedať skôr, než príde na pódium. Takže na pódium prichádza Vivi!
To bolo tak pekné. No, počas krásnej prestávky, ktorú sme mali, som sa prišiel za mnou sťažovať istý tu na Slammer, že som mu nedal dostatočne kreditu v minulom kole. A ten Slammer išiel predo mnou a teraz sa tam rozčapuje na gauči, lebo okrem tu na svete aj on bol teda akože takouto posledným popichnutím v tom, aby som ja začal slamovať. A počas tej istej prestávky som sa ho spýtal, že počúvaj, ja neviem, čo mám dať v tom druhom kole. Proste mám veľa vecí, nerozmýšľal som nad tým a on mi povedal tieto slova. Daj ptakopiska. Tak dám ptakopiska. Toto je prvý slam, ktorý som kedy napísal a volá sa Vidím do svojej budúcnosti a nepáči sa mi, čo vidím. Zvyčajne píšem svoje slamy v angličtine. Možno preto, lebo slam je anglické slovo, v slovenčine je to len taká suchá tráva. Alebo preto, že v Anglicku je trochu pochmúrnejšie počasie. A nejak tu môže zo mňa byť tak kurča na maslo. A možno preto, že sa dá za ňu nejak tak dobre skryť. Má krásne slová. A tak pomáha poetovi viac vyzerať, ako byť, okrem nachta. Takto, mnoho z vás ma nepozná, však sa nejaké hranice držať treba. No čo keď aj tí, čo mám blízko tu, okolo seba, ma za chvíľu nespoznajú? Niekedy sa rád prirovnávam k vtákopiskovi. To, čo som myslel, keď som si toto písal. Vtákopisk je vták, no tak všetko tomu nasvedčuje. Kladie vajcia, aj to meno, aj pisk. A predsa sa správa tak trochu ako cicavec, aj keď im tak celkom nie je. Niekedy býva frustrujúce mať viac ako jeden domov, no nezabadať do žiadneho z nich aspoň jednou hranou. Chápeš, nie dosť queer na to dať si duhovú vlajku dobíja a nie dosť straight na to, aby som akceptoval generačný jed, ktorý svet celkom dobíja. Nech už som momentálne v krli vtákov, či v nore cicavcov, stále je tam akási iskra. Iskra, ktorá nemôže byť obsiahnutá žiadnou množinou, keďže patrí výlučne mne. Nech je aj medzi dvoma piestmi prúžinou, vždy sa vráti strunný pôvodná podoba a z ňou ja ako osoba. No čo bude, keď z prostredia zmizne Jan? Ostane len Yin. A môj unikátny osobnostný spring nebude asi mať inú možnosť, práve ak sa bude len stláčať. Ostane v kompresovanom stave. Zlisuje sa na akúsi maticu. Bude utlačený ako matica Slovenska. A nebude schopná roztiahnuť sa do nových smerov. Vnútorne zostane. Tak ma možno pochopíte, že sa celkom bojím. Že keď si moja iskra zvykne byť iba fosforom, čiže svietiť len v objati tieňom, čo zo mňa zostane? Len pauza dlhšia, ako som chcel. Po pol roku sa stretnem s mojimi spriaznenými dušami a otázka preletí z ťa náboj skrz ušami. Čo si to povedal? To vôbec neznie ako ty. A ja sa budem musieť znova naučiť chodiť. Ako pred miliónmi rokov škrtať kameň o kameň, založiť oheň. Až po prvej iskre sa môžem spýtať otázku. Kto si? Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za tento slam. A čo po mne dostane, pauza dlhšia, ako by som chcel, je tak pravdivé. Pretože ak sa ku mne bude chcieť niekto dostať cez tento víkend, alebo nasledujúci týždeň, alebo nasledujúci mesiac, tak prepáčte, prežívam pauzu dlhšiu, ako by som chcela. Dávam na vedomie. A ako ďalšia sa nám predstaví žena s takým pekným menom. A to meno je pekné, pretože ho nosím aj ja. A
keby som to meno nemala rada predtým, než som Zuzku spoznala, tak potom, čo som ju spoznala, by som ho musela mať rada. A ako vieme, vy, čo tu chodíte často, do Zuzkou sme po prvom slame, ktorý bol takmer pred rokom, tuto vo Freedome, začali zdieľať strašne veľa vecí, organizátorstvo, naše životné príhody, psychologičku, ktorá sem dnes mala prísť, ale neprišla. Kývaš nám, Vierka. A som rada, že sa vám tu dnes predstaví druhýkrát. Tu je Zuzka! Dúfam, že toto pôjde lepšie, lebo už to budem čítať z telefónu. Takže tak. Rozmýšľam, ako by som to predstavila, ale... Backstory, toto som napísala po mojom rozchode, so I don't know if that's a good thing. It is. Ale hej, to som dneska čítala, tej psychologičke som o nej dnes bola. Hej, a ja som ju pozvala, ale tak má vnúka, tak som jej to prepačila, však jasné, že s ním bude tráviť čas, takže tak. No a dúfam, že to už na budúce bude, to bude celkom funny, takže nechcem dávať hlbšiu backstory, neviem, či to je vôbec potrebné, takže čerpiny. Sedím na posteli. Pohľad upretý na steny, hľadia späť do očí, kým si staviam tie svoje. Nech utíšia tie steny, ktoré otriasajú základmi mňa, základmi teba, základmi nás. Trhajú zas všetko na Frankfurtce. Pýcha predchádza pád a ja nezviecham sa, ležím. Ilúzia rozplynula sa čoby prach. Hviezdna obloha mi len pripomína čas, kedy k všetkému som mala blízko. Tých posledných pár mesiacov sa len blislo a mne znova nie na lepšie časy. A mne sa všetkým každý pripomína, tasím teda všetky zbrane do boja. Obraňujem vlastné základy, moju doterajšiu oázu pokoja, kričím, trhám, lámem si hlavu nad hlavolami, cez ktoré poslal si ma samú na pospas vlastnej hlavy. Nastavujem ti zrkadlo. Komu by napadlo, že to dopadne takto? Všetko išlo hladko a zrazu sa obratom, lusknutím prsta takto všetko rozpadlo ako moja dôvera. Kúsok po kúsku zbieram čerpiny, čo ostali po mne a po tebe na zemi. V tomto raji nie miesta pre nečiny a rozmýšľam, čo ak zasadím ich do zeminy a možno mi slzami poliata vyrastie nová viera. Viera v začiatky, tak ako konce. Viera v slnečné rána, kde bosé si po lúke tancujeme ja a ja. V strede zrkadlo odráža pravdu, drží ma za ruku, keď povie dýchaj. Tak vdychujem a lapám po sebe, hľadám sa a hľadám, zapínam sveter do večerného rána, usmievam sa, aj keď padám, lebo viem, že aj sama to dám. Na to som predsa musela prv stratiť pôdu pod nohami, aby som zistila, že som po nej celý čas kráčala, oslepená snami a že za ruku som sa držala celý čas ja. Slobodná a žiadna iná. Popíjam pohárik vína na víťazstva v tieni z plína, pretože ja som tá, čo stojí. A ak sa znovu stratím, bez duše, chodiaca mŕtva živá, skloním hlavu a zabudnem dýchať, nechaj ma. Nájdeš ma sedieť na oplaku, kopať nohami pod žiarou dúhy, kde farby sa menia a s nimi aj ja k lepšiemu, kde dážď na pokožke nepáli, ale príjemne chladí, kde nebojím sa vybrať hlavu z dlaní, kde natočím tvár k slnku, ako slnečnice na poli. A s nádychom slobody sa kolíšem v objatí samej seba. Ďakujem. Zase. Ďakujem. A týmto chcem privítať taktiež ženu s veľmi krásnym menom. Som veľmi rada, že nezdieľame len meno, ale aj ostatné veci, presne čo si spomínala všetko. A neviem, ja sa takto vždycky rada vyžívam proste v takých sentimentálnych veciach a vždycky, keď tu stojím a uvádzam Zuzku, tak myslím na to, že prvýkrát proste ako sme sa nepoznali a zrazu nám Sof povedala, že Zuzka, idete obidve predskokaniť. A my že,
Ahoj. A tak sme sa začali tak podporovať vzájomne, že to bude OK, ideme, dáme to, bude to fajn. A bolo to viac než fajn a stále takto vždycky, keď sa predstavujem a stojíme na tomto pódiu, tak si na to vždycky spomeniem. A hej. Takže týmto chcem privítať Zuzik. Čaute. Ja teraz trošku nabehnem na inú nôtu, ktorá bola, pretože dnes v spoločnosti hovoríme, že chýba nám empatia, mali by sme sa vcítiť do druhých a tak ďalej. Blablabla. A teraz sa nám pod vedením SNS vytvára taký nový fenotyp spoločnosti, ja to volám fenotyp palca, nielen výzorom, ale aj mentálnou kapacitou. A ja som sa rozhodla, že sa do nich cítim, lebo tí ľudia proste, oni nevznikli vo váku, oni akože nejako na to prišli, že budú jebnutí, oni proste sa nejako vyvinuli, alebo teda predvinuli, zavinuli do svojej zakomplexovanosti a tak ďalej. A toto je slam o nich. Mám nenávisť. A mám vieru, mám bledú vieru, že raz zachránime čistotu. Keď nám v škole hovorili ticho tu, už tedy som vedel, že mojou úlohou je byť poslušný a nenávidieť všetko, čo je tam. Som večné tiché dieťa a nad vodou ma drží vodca. Teda mám aj nebeského otca, ale toho sa driekam, až kým nie je čas nenávidieť všetko, čo je tam. Mám niečo, za čo sa môžem postaviť. Vezmem si dedovú uniformu z povaly gardista. Nie, on bol len trochu pomalý. Vždy som sa rád hral na cajtov, keď som bol malý. Kričal som, čo sa mi nepáči, to nech sa vypáli. A teraz, ako veľký čavo, stojím poslušne a čakám na povel. Neuvedomujem si, že moja ideológia je inherentne exkluzívna, lebo dnes ako Slovian patrím do in-grupy. Na dejepise som scrolloval Intelfora a som trochu jebnutý. Ja len chcem pľúvať na náckov MHD, na migrantov MHD. Mám nízku sebahodnotu, tak ju hľadám v nadradenosti rasy. Kým sa vybavíte o počasí, ja mám vyšší cieľ. Som ako archaniel Uriel pre biele obyvateľstvo Moldavy nad Bodvou. A bude zo mňa niečo, lebo ja mám nenávisť a vieru. Takú chladnokrvne bielu a vidím v nej môj ideálny svet, ktorý mi vykreslil môj kamoš 4chan. Jediný, ktorý ma nesklame, mama mi nevolá, lebo som na rodinnej oslave povedal sestre, že jej mozog nie je stavaný na komplexné pochopenie spoločenských problémov. Inými slovami, také veľké nepoznám. Po semestri ma vyhodili z práva a som trochu buran. Som trochu sám, ale nepatrím k ovciam. A kým mám tu nenávisť, tak stále mám niečo. Nepýtam sa otázky typu prečo, veď ja mám vyšší cieľ. Vezmem si dedové idei z povaly, gardista nie, on len nemusel tých, čo povstali. Idem vám diktovať súhrn povolených kultúrnych prejavov. Všetci nesprávni, nech idú z deja von, ja sa idem byť na front. Ja sa idem za niečo postaviť. Neuvedomujem si, že to niečo je len chabým výkrikom proti niečomu inému, že niekto iný kapitalizuje na mojom strachu a na mojej chudobe. Nemám nič, iba hrejvý pocit, že ja patrím k tej správnej odrode. Nemám nič, len svoju nenávisť. A ona nepramení zo zla. Pozor, ona pramení zo strachu. A keď ma raz dovediete k poslednému skratu, zistíte, že ja pramením zo strachu tých, čo boli predo mnou. Vezmem si dedovú uniformu a splyniem s temnotou. Ďakujem. Technické problémy, ktoré som si rovnako ako svoje vzdelanie vytvorila sama vo svojej hlave.
Takže na koniec tohto gala večera sponzorovaný ministerkou kultúry Martinou Šimkovičovou, nemohla sa dostaviť osobne, ale pošleme jej videozáznam. Bude to podľa mňa príjemnou prestávkou medzi bytím pičou a bytím pičou. Díky, Filip! Podľa mňa toto bude taký príjemný text, ktorý ju strašne sa jej dotkne v srdci a strašne ju to zahreje ten pocit a povie si, že wow, ako túto kultúru musím chrániť. A preto sa vám postaví znova na tento stage z kachona Hlivka! Čaute, ďakujem pekne. Takže tento druhý slam je o tom, ako by vyzeral text Mimozemská jabačka, keby bol napísaný zo srdca a na vážno, takže bol úplne iný. Aby aj dámy nešli dneska s pocitom domov, že muži sú úplne hoveda. Takže text má názov Vesmírna láska. Prším. Prším ako voda v prapočiatkoch času. Na čiernom plátne klesám do bezodnej ničoty v absolútnom tichu. Padám. Padám a entropické špirály jemne opisujú moje krivky, zaobľujúc ma do vrstevníc hmoty ako ráno, čo svitá na okrajoch planét. Som život. Pridatý si priestor. Baritón gravitácií. Iskrivý slák hrajúci na dráhách nebeských telies. Tlkot neprebudených možností. Kvapku po kvapke, ako prstami nachádzam obrysy tvojich fóriem. Stekám ti po hrudi ako pramienok splietajúci sa v záhradu vlasov, v rozsiatu predzvesť tajomných plodov. Kto si? Poznávam ťa pomaly. Hlboko do mňa vnikáš po cestách, z ktorých nie je návratov. Cítim, ako sa echo mojich hlasov zachytáva na vrcholkoch tvojich hôr a ja sa trhám ako pavučina. Padám z nich strmhlav ako riava, hurikán, čo sa bičom ženie na poliach koní, ako láva s tekami po stehnách, ako oheň horí v očiach, blčí, spaľuje, premieňa, kričí bez slov. Dotkni sa ma, život ukrytý v ulitách hrúšoch nocí, zvonivých dotykoch vzdychov, v kamenných hlavách kladí upadajúcich na železá koleníc. V úsmevoch na tvárach sirén, ukrytý v jemnosti šumiacich tráv a sile rastúcich kostí v hlade svorky vlkov počas mrazu tuhých zím, magickom prachu, čo stúpa ti z kože, keď ťa pohľadím. Si rast a jeho meno nosíš na pleciach. Si hadí jazyk rozpoltený v odve, čo líže si rány. Neha, zamata výchor. Osudová symfónia chutí, nechty slastne zaborené v koži. Petrolej, čo horí na hladinách mori. Zviera, čo zviera kľúč k tajomstvám bohov. Žatva na poli večne plnom stohov. Tanec na skle bosou nohou. Zázračná krv jednorohov. Žiarím. A moje svetlo vyzlieka sa v tebe do tisícich farieb. Sme nahý. V hrudí ti miesto srdca bijú hviezdy galaxií. Prstami po nich prechádzam, keď stonáš a hryziem ťa do krku. Bez ťaží milujeme sa do všetkých smerov. Spolu padáme aj vzlietame. Spájame sa aj rozdeľujeme. Sme chemické prúky v čase veľkých treskov. V rytmickom dýchaní vykláňame sa z kukiel. Pravdivo pozeráme si do očí. Sme začiatkom aj koncom. Úpenlivo rozťahujeme krídla. V našich stredoch horíme do tla, keď meníme sa v prach. Ako motýle z neho odlietame v lupeňoch rastlín. Putujúc znovu nekonečnou tmou, zabárame sa do hlbokej zeme pustých planét. Z našich tiel vyrastú stromy plné kvetov a z ich plodov v prapočiatku svetov zrodí sa nový život. Ďakujem. Ďakujem aj hudobníkom.
Zuzka sa tak trošku akože bala prísť na pódium, neviem prečo. Vezmeme to do ruky, lebo ma to nebaví. Takže toto bude koniec tohto gala večera. Opäť nekonečné množstvo sponzorov. Lukáš Machala, Martina Šimkovičová, Rudolf Huliak, Fenotyp Palec. A dúfam, že sa vám to páčilo. Týmto novým konceptom ďakujem, že prikyvuješ, Viktor. Vicky. A ďakujeme vám, že ste zaplatili vstupné. A dúfame, že sa uvidíme na ďalšom slove. Ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým slaverom, ktorí sa zúčastnili, taktiež Mišovi a veľmi pekne hudobníkom, ktorí... Mala som pocit pri vás, že som niekedy počula tie texty prvýkrát, lebo to bolo úplne v inom, proste iné prevedenie a všetko a veľmi pekne ďakujeme. Čiže toto sú naši hudobníci Svete Šomšák a Mišo Hlivka. A taktiež chcem na pódiu privítať... Oh nie, čo budeme robiť? Čo vyklame Hadid? Chcem poprosiť všetkých, čo vystupovali, čiže Mišo, Vivi, Nacht, aby sa dostavili na pódium. A chcela by som veľmi pekne niekoho poprosiť. Pozerám na moje dve kamošky v tomto, že kto si chce zobrať môj telefón a spraviť nám fotku. Toto vždycky robíme na konci, snažím sa, lebo potom sa to zabudne. Tam mám telefón. Ďakujem. Takže, I'm so sorry. Takže ešte raz. Mišo! Zuzík! Nacht! Vivi! Mišo Hlivka a Svete Šomšák. A Fiona